Emeška Fomat Martin mal proti súperovi v sobotňajšom zápase výhodu domáceho prostredia. Od začiatku viedli oba týmy vyrovnaný duel. Skore otváral v 39. minúte Viktora Dvány. Martinčania nenechali na seba dlho čakať a už o 5 minút vyrovnal po vydarenej akcii Richard Dinga. V druhom dejstve si domáci vypracovali pred súperovou bránou niekoľko pekných streleckých akcií, no chýbala gólová koncovka. Tá prišla v 67. minúte minúte, keď Matej Otruba dostal domácich do vedenia. Fomat ostal pri streleckej chuti. Povzbudený gólom v zápäti rozohrával Barčík ďalšiu akciu na Mlinára, ktorému nevyšla hlavička. Modrobieli sa netešili zo stavu 2-1 dlho. Super už o chvíľu odpovedal rýchlým protiútokom, v ktorom Martin Mečiar vyrovnal na 2-2. Remi zazdvihla vlnu nervozity na oboch stranách. Posledné minúty hry priniesli dramatické chvíle. Tabuľ vyššie postavený super mal navrh a dokázal v závere rozložiť obranu Martinského týmu. Vietor z plachiet zobral domácim v 85. minúte González, keď po chybách v Martinskom týme upravil stav stretnutia na 2-3. FC Slovan Galanta nabrali športové sebavedomie a v zápase nepoľavovali, čo im prinieslo ovocie. Hážera prekonal 3 minúty pred koncom zápasu Tomáš Kis, ktorý rozhodol o stave stretnutia. Rozhodca nastavil 2 minúty čas, MSK Fomat zaváhal ani chvíľu a vypracoval si neskutočnú gólovú šancu. Gólmana Galanty však podržali hráči, ktorí doslova vykopli loptu zo siete. Zverenci Pavla Šuhaj asi tri body na konto nepripísali. V tabulke sa nachádzajú na 9. mieste. Ďalšie 12. kolo odohrá Fomat v Šali 22. októbra.